Zdravím a vítam vás opäť v hre Han Shadow po dlhej dobe. Tí, čo nevedia, čo je táto hra zač, je to o tom, že ste na jednej mape, chytáte bossa a musíte nájsť stopy, aby ste dostali k tomu bossovi, ale túto istú úlohu majú aj iní lovci, ktorí sú proti vám. To je to mať ťažšie, môžete ísť solo, môžete ísť duo, môžete ísť traja, trio a každá postava má nejako... sa vždy levelí po tom, jak spravíte quest alebo odíte z mapy, tá postava musí prežiť, aby dostala levelí. A moja má už level 15, má nejaké tie schopnosti, rýchlejšie sa mu regeneruje stamina, potom serpentína, z diaľky viem zobrať tú stopu a nemusím ísť k nej blízko. A či náležeš, ak vám tá postava umre, koniec, nová postava, odznova levelíte. O tom to je krása tejto hry, proste taký western Dark Souls by som toto povedal. Čo viac povedať, uvidíme sa v hre, ja si dám nejakého random partnera, aby som nehejničil sám. A pôjdeme na to. Asi som povedal všetko. Uvidíme sa v hre. Takže to, čo vidíte teraz, som dal Ečko, to je Demon Vision. Tie modré kvapky alebo bodky, čo sa tam utekujú, to je, že kde je najbližšie tá stopa, ktorú musíme nájsť. A to je presne tam. Takže ja mám snipu, zamierim a shiftom to zase približím. Takže to, k tomu mám jednoho bossa, Piggyho. Piggyho volám. Dúfam, že sa k nemu dostajeme, a keď nie, nevadí. Je o to, aby sme si tú hru ukázali podľa dobe. Táto hra je hlavne o počúvaní. Ja ak by som prešiel cez tie vrany, dal by som jasne priateľ najavo, kde sa asi nachádzam. Či som blízko, alebo či ďaleko. Ale nemám plán im to dávať najavo. To isté aj so psami. To isté so všetkým. Strelby sú tu nebezpečné pre tom zbraň s tlmičom. Počujete to? Takže vďaka tomuto... sú tu lovci. Tu nado mnou sú hnedlovci. No, začalo to veľmi dobré. Mapa je obrovská. A tá sa stále bude zužovať, ak ja získam... časť. Dobre. Je to aj boss rovno. Označil som, hitol som ho, ale on hitol mňa. Nemám niečo také, mám. Ja mu tam trošku zatopím. Začína to dobre. To je zombík. Dobre, netrafil som sa, ale ja si kľudne prebijem. Mám čas, na nej mi nevidí hlaveň. O to som sa veľakrát popadal, že som ho blízko zbraní. Dobre. Ideme dnu. Agresia, agresia prvá rada. Staršie prebijem. Dobre. Nie. Ej,
Je to tam. Dobre, zabili sme ich. Sme clear. Ja vyhlím bossa. Dobre. Skoro som prišiel. Teraz ich ukradnem. Lebo sa to proste patrí. Fú, adrenalín, jak svinia. Dobre. Dobre. Chcem tam sa pomýlim. Dobre, ja nám trošku heal, lebo ho potrebujem. Dobre, dobrá správa je, že sme sa zbavili bossov. Prepijem si, mám čas. Dobre. Demon Vision mi ukazuje vnútri, tam sú, tam je najbližšie. Dobre. Dobre. Väčšinou používam nôž už len z toho hľadiska. Že to je tišie. Toto sú tie stopy. Toto sú tie stopy, čo potrebujem. Dobre. O niečo bližšie sme. Ja ju zabijem. Dále mi poison. Nie je to najlepšie, ale čo spravím. Dobre. Môžem ísť týmto smerom. Ja sa budem snažiť bojať potichu. Každý zvuk tu je dôležitý počúvať. O, stará, dobrá, krásna hra. Je mi v nej dobrá. Vidno, že som to nehral dlho. Ale nepanikáril som. Len som sa preklikol dvakrát. Dobre. Tým som sa chce vyhýbať, tým aj damage jak svinia. Hlavne pozor na vrany. Dobre. Tá hmla mi robí nevýhodu so snapením. Dobre. Dobre, som clear. Tohle čo vidí, čo sa dobie, to je moja stamina samozrejme. Ovie, dobre, plus 12 máme. A ešte. A čím viac chytím ja tých... tých modrých častí, čo mám... stop. Čím viac stop chytím, tak tým tá mapa sa zužuje, že kde asi bude. To je medic, to je fajne kedy stretnúť. Lebo má u seba lekárničku. Doktor... Pušuj. Dobre. Doktor je najlepšie zabiť nožom, lebo má trošku armor na sebe. Thank you. Dobre. Ešte tu máme pár lovcov. Skoro som vyplasil húsatka. To vôbec netreba. Dobre, počujem strobu, takže pravdepodobne... idú po bossovi. Dobre. Teraz mi ukáže Ečkom, vidím... kde sa boss nachádza. A ideme si po jeho popol. Dobre. Aj tak si ich vyplašila mrcha. Dobre, je to ďaleko. Je to ďaleko, uznávam ti to. Nie. Pijavice, pijavice. Tie dávajú damage. Dobre, majú 16 sekúnd. 16% majú, kým sa rozloží ich mŕtvola bossa. Dovtedy sa tam dúfam všetci vystrieľajú a na mape vidím, že som v tomto pohode stíham. Ak sa tým stane žiadny problém, tak by som tam mal v pohode stihnúť dojsť. Čo dúfam, že sa tak aj stane. Pravdepodobne sú už len oni dvaja. Toto zoberiem kvôli eventu. Výborné. Dobre. 40%. Už sme tam, už sme v ich zóne pomaličky.
Dobre, už sme hneď tu. Označím, že sú tu husí. Dobre. Ešte to jedno dám dole. No, tam asi kačik. Nepotrebujem byť hitnutý. To je pruser. Toto je pruser. Idem sa skrčiť kvôli vranám. Dobre. Tu budú tí ľudia. Hanti. Zasraní, skurvení. Označil som. Ja sa trošku vyhýlim. Dobrá správa, že keď to vezmu, toľko by mi aj stačilo. Prebijem v kľude, mám čas. Ťažko sa mi vidí. Dobre, sú tam dvaja. Čo tak trošku toho sráči? Yes, chytil som pascu, dobre. Hit. Zabil ma o ten zasraný plot. Fú, dobre, jediné čo môžem ja robiť je spectate partner. A budem dúfať, že si ich sám dá. Ja horím. Spalím ho mŕtvolu, aby nevedeli oživiť. Čo je dosť veľký problém. Neviem, čo to za to stalo. Otázka znie, či to môj spoluhráč dá, alebo nie. No je to pekne urobené, zo všetkých strán. Je to za tebou. Dobre. Moja postava stále horí, ty kokso. No, otázka znie, či to vyhrá, alebo nie.
Všetci to len krvácajú. Dobre, hitla. Je po ňom. Jeden padol. Nevadí. Dobrá hra. Dobrá hra. Skoro. Už to bolo napínavé. Už to bolo napínavé. Nice. Dobre. Aspoň sme si ukázali, o čom táto hra je. Čo ma dosť teší. Takto sa robia presne tie XP-čka, level 81, s tým, že sme dali troch lovcov dokopy a... Ale nedokázali sme ani zabiť bossa, ani vziať jeho popol, takže... Ale to nevadí. Ukázali sme si, moja postava automaticky zomrala, tak si musím skúpiť novú. Ja dám refresh a môžem skúpiť postavu, ktorá sa mi najviac páči. Ale to asi teraz aktuálne žiadna. Dobre, back to lobby. Dobre, dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite odber, koment a like a uvidíme sa v ďalšej časti. Majte sa pekne, zdarec!